si tak stream môže zapnúť, povieme, neviem, o ktorej začína tma. O 9, o 10, povedzme o 10. Chce ísť o 4, však my chodíme domov ráno, dojebaný človek. Víš, píše, nedávno milím teraz stanu. Keľo bol 2:30. No a ísť ním teraz, ktorý potom o 4 ideme, Ahoj, Stefan, ahoj, Herka. Ja, tyž niet kuň. Lebo ja teraz stal. A neviem, prečo som... Nič, žiadne ciele nebudeme síce dávať. Keď scéne sa dáva, keď chce chodiť sám, nech sa páči, verme otvoríme. Bohužiaľ. Ďakujem, Olivia. Tak, jak vám hovorím teraz ľudia, budeme chodiť takým spôsobom, že pôjdeme tam, pôjdeme rovno dovnútra, to nás bude chcieť podporiť na podpory. Keď si nastavím celých 666, ale keď sme dávali duely, more, že my 15 minút, došli sme tam 15 minút, my už vonka stali, chceme ísť do budovy a so Stankami ešte šmiali furt. Te pamätáš? hej. Cieľik sme otvorili. Ten pozrieť. Je to tak? Tak je. Tak. Nie teraz, more, šedíš o motoru. To máme asi mesiac. Zatím streamu ze 6. po 11. O 1. ideš Luka a o 2. o 2:30 Šivon. To kde je more, čo si? A veš sebe takto, jak ten včera Rostia poslal mne skoro sám celý cieľ spolu. A za to, ktorý mi chlapec dobre napísal, lebo ja mám platiť všetkým vstup zdarma, tak napísal. No hej. Nie, tak treba, jak ti hovorím. Ísť streamovať, ale s tým, že nečakáš na žiadny cieľ, ideš dovnútra. Ľudia ťa budú chcieť podporiť, ťa podporia. Dať vodu. Tak to bolo prvý raz, tak to bolo. Tak to bolo. Tak treba robiť. Slife dneška prísť, ja vieš, že motor, ja natankujem a chodí som mal ísť na HD, až na Čechy. Poď. Ja robím všetko, že bolo dobre, ale bez cieľu. Keďže ja nechcem chodiť ďaleko, kvôli tomu, že dlho čakáme, vlastne dlho cestujeme aj naspäť. Lebo vieš, nie to, že my nechceme chodiť ďaleko, že... Lebo ja mám do Vranova... Bože, tak, ale... Ja mám o ten cieľ, že furt dávaš cieľ, čekáme, tak nie dá jeden za to tie cieľe vyjebané. Tak, To presne. nedá. To ešte nedá už. Počúvaj, Miky, ja mám cestu do Vranova 80 km. Som ja znal. Potom ideme s vami, toto, bla, bla, bla. A potom ja sa ešte naspäť 80, takže musíme dať, fakt, aby sme to mali poblízku, lebo to cestovanie ma fakt dáva dole. Však je, ja sa rozumiem. Za to, čo ktorým ja budem brať motor, bo ty máš aj starý motor, ešte tam, čo stane, bože, chráň na drahé a... Radšej, vieš, ja motor, ja si budem aj tankovať, ja nechcem, nikto mi od vás nebral, ani nebudem brať. Máš pravdu. Ja sa natankujem, nájdeš ešte budova, alebo dačo, ideme.